Tak ahojte, chcel by som vás tu všetkých privítať. Som rád, že nás tu je taký hojný počet. Dúfam, že sa dneska nikto nezraní, že nám ukážete, čo vo vás je, čo ste natrénovali. A teda poďme si to spolu užiť. Ďakujem vám, že ste tu. Priatelia, tuto máme stafické kombo z inej planéty, tak ho podpor! Matej Klímek nastupuje! Jak sa vám to páčilo? Sme hrdí na to, že hájite naše farby a že hájite náš šport. Chcem vám všetkých počuť! Ja ti chcem povedať, že si šampión tohto ročného Battle Valencian! Mára! Je iba na vás, ako sa rozhodnete, kam investujete svoj čas, ale vedzte jednu vec, že to, kam investujete svoj čas, je nenávratná pôžička, už nikto vám to nikdy nevráti. Ten moment už nikdy nebude a prítomný okamih sa nikdy nezopakuje. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si vybrali toto miesto, túto hodinu, túto chvíľu. A Samko, toto je pre teba! Ďakujem všetkým, ktorí ste prišli na tento event, na túto super akciu. Dúfam, že sa vidíme aj o rok, bolo to úžasné a čaute.